Vítajte všetci na uvedení mojej novej, úplne prírodnej vône. Je jemná. Elegantná. Je úžasná. No fuj, ten parfém smrdí. Čudné. No, tá vôňa je ozaj hit. U zvieratiek. Prečo asi? Kto vie, to už zostane záhadou. No. To vážne? Prepáč mi, Pip, ale neboj, napravíme to. Bredovúdsky les je plný sladko voňajúcich kvetov. Objavíme ten pravý pre tvoj nový parfém. Hej, určite sa potkneme o taký kvet, ktorý ešte nik neobjavil. Moje trblietky. Takéto kvety som ešte nikdy nevidela. Nádhera. Voňajú ako jahodové smoothie a milión kopáčikov. Ja cítim trblietky a vločky. Tie kvety voňajú ako naše obľúbené veci. Izzy, to je super. Zober, koľko vládeš. Stoj, Pip. Musíme šetriť náš les. Mali by sme vziať len jeden. Ale... Dobre, ako povieš, len jeden. Predstavujem moju novú vôňu podľa toho, čo máte najradšej. Cítim zákon a poriadok. Čerstvo urobená kopitúra. Ja sa hlásim. O nie, minula sa. Z jedného kvetu veľa nezískam. Ale ja vyrobím viac. Všetci počkajte presne tu. Jeden navyše nemôže vadiť. Alebo dva. 3 sú fajn. Už len jeden. Určite sa narastie. Niekto nevidí Izzy. Ahoj, Pip. Prišla som poliať tie úžasné kvety, ktoré sme našli, ale... Počkaj moment. To je asi omyl. Na tomto suchom, vyprahnutom mieste by neprežilo nič živé. Izzy, toto je to miesto a ja som na vine. Odtrhla som všetky kvety. Krehký ekosystém tohto lesa bol narušený. Musíme tie kvety vrátiť do zeme. Nie je čas. Je ich priveľa. Museli by sme tu mať armádu. Takže armádu, ha? Hej, o čo tu ide? Chcel som si to položte ma noha vážne. prišla táto banda a vzala ma preč. Sunny, Hitch, potrebujeme vašu pomoc. Kúzla pozemských pohníkov a rýchlo. Rovnováha prírody je späť. Tak to ti les hovorí ďakujem. Ja ďakujem lesu. Už si budem brať len to, čo naozaj potrebujem a budem les chrániť. Tak predsa si to pochopila. Môj úplne nový, úplne organický a úplne prírodný parfém. Volám ho Harmónia. Moje produkty majú byť v súlade s prírodou, nie ju ničiť. Za každý predaný kus zasadím strom. Harmónia! Jeden strom za každý parfém? Na to budeš potrebovať malú armádu. Našťastie mám na to 3.